Školský rok sa začal a s ním sa dostávame do obdobia, kedy prežívame spolu s našimi deťmi adaptáciu do škôlky. Možno práve teraz hľadáte odpovede na otázky. Čo by som si želala pre svoje dieťa v prvých dňoch škôlke? Ako môžem podporiť jeho sebavedomie a pocit istoty v tomto období? Ahojte, ja som Ivana zo škôlky Little Big a ja chcem pre svoje dieťa to najlepšie. Práve preto je dôležité porozprávať sa o jednej z najväčších víziev, ktorá čaká na mnohých z vás, a to je adaptácia dieťaťa v škôlke. Prečo je tento proces taký dôležitý? A ako môžeme spoločne zabezpečiť, aby sa vaše dieťa cítilo v škôlke bezpečne a šťastne? Dnes si o tom všetkom povieme. Ešte predtým, ako sa ponoríme hlbšie, je potrebné spomenúť, že je kritické, aby ste si vy ako rodičia uvedomili, že nástup dieťaťa do škôlky môže vyvolať nespracované pocity, spomienky z vášho vlastného detstva, vrátane negatívnych skúseností zo škôlky. Deti sú mimoriadne vnímavé a dokážu zachytiť aj nevedomé alebo zmätočné signály, ktoré vysielate. Ak rodič posiela dieťa do škôlky, ale vnútorne sa s týmto rozhodnutím nezžil, môže to spôsobiť u dieťaťa zmätok a neistotu. Pretože na jednej strane dieťaťu hovoríme, že je skvelé, že bude veľkým škôlkarom, ale na nevedomej úrovni mu vysielame signál strachu. Adaptácia v škôlke nie je len o tom, že dieťa prvýkrát stráví deň bez rodiča. Je to významný krok smerom k samostatnosti a k tomu, aby sa dieťa naučilo fungovať v novom kolektíve. V škôlke sa deti učia základné spoločenské pravidlá, nadväzujú prvé priateľstvá a objavujú, čo znamená byť súčasťou väčšej skupiny, nielen rodiny. Každé dieťa je jedinečné a preto je naozaj podstatné, aby proces adaptácie prebiehal citlivo s ohľadom na jeho individuálne pocity a potreby. Niektoré deti sa prispôsobia rýchlo, iné potrebujú času viac a tiež viac podpory. Preto sa vždy musíme snažiť byť trpezliví a vytvoriť pre dieťa prostredie, kde sa cíti bezpečne. Príprava na nástup do škôlky začína už doma. Rozprávajte sa so svojím dieťaťom o tom, čo ho čaká. Predstavte škôlku ako miesto, kde zažije nové dobrodružstvá, spozná nových kamarátov a naučí sa nové veci. Je dobré, ak dieťa už vopred spozná škôlku. U nás najskôr začíname krátkými návštevami škôlky a postupne ich predĺžujeme, aby si dieťa mohlo pomaly zvyknúť na nové prostredie. Je to samozrejme individuálne, záleží na tom, aké tempo adaptácie je vhodné pre jednotlivé deti. Tieto krátke návštevy, ktoré sa postupne predĺžujú, pomôžu dieťaťu zvyknúť si na nové prostredie bez návalov stresu. Úspešná adaptácia závisí aj od toho, ako dobre spolupracujeme. Rodičia, pedagógovia a samotné deti. Predstavte si, že vytvárame taký trojuholník dôvery medzi dieťaťom, rodičom a škôlkou. Tento vzťah je základom preto, aby sa dieťa cítilo isté a mohlo sa sústrediť na nové prostredie a nové zážitky. U nás pred nástupom do škôlky robíme stretnutie s rodičmi, s dieťatkom a s našou pani psychologičkou priamo v triede, do ktorej dieťa nastupuje. Vyplňujeme spoločný dotazník, aby sme čo najlepšie dieťa spoznali. Pri tomto stretnutí dieťa vidí nielen priestor triedy, ale vníma aj to, že rodičia škôlke dôverujú. Komunikácia je kľúčová. Dieťa by malo vedieť, čo ho čaká, aby sa necítilo zmetené alebo nervózne. Vysvetlite mu, ako bude deň prebiehať a kedy pre neho prídete. Deti sú veľmi citlivé na neúprimnosť, preto im vždy hovoríme pravdu. Aj keď sa to môže zdať zo začiatku náročné. Ubezpečte dieťa, že ho po obede vyzdvihnete a vysvetlite, že je v poriadku cítiť sa smutne alebo nervózne. Adaptácia je proces, ktorý si vyžaduje čas, trpezlivosť a spoluprácu. Pamätajte, že každý krok, ktorý urobíte spolu s dieťaťom, prispieva k tomu, aby sa cítilo bezpečne a šťastne v novom prostredí. Buďte tu pre neho, komunikujte a verte, že všetko dobre dopadne.